Ahojte moji milí. Akurát som mala také uvedomenie, keď som pozorovala surferov za mnou, že keď sa niekedy dostaneme do situácie, kedy príliš tlačíme na niektoré projekty, na niektoré veci, ktoré chceme určite vyriešiť a vytvárame si tam veľmi veľký tlak, je to pre nás veľmi, veľmi vážne, tak môže pomôcť začať sa hrať. Urobiť jedno, chytiť jednu vlnu a uvidieť, ako na ňu naskočíme. Chytiť druhú vlnu a znova sa s ňou zahrať. Znova vyskúšať, aké je to nastúpiť inak na ten súd. Títo surferi za mnou neustále vracajú naspäť a idú chytiť ďalšiu vlnu. Niektorú dokonca vynechajú, pretože ju nestihnú, alebo preto, že akurát nemajú silu a zbierajú silu. Takže častokrát nám v živote môže pomôcť uvoľniť sa a hrať sa s tými vlnami a čakať možno na tú správnu vlnu a uvedomiť si, že sa môžeme vrátiť a vyskúšať to znova. Pozdravujem vás.